Zver nie len loviť, ale zároveň účelne využiť kvalitnú divinu. Aj to je jedným z cieľov poľovníckeho manažmentu. Poľovnícka komora prevádzkuje aplikáciu na predaj diviny, pomocou ktorej si každý z nás môže kúpiť kvalitné mäso priamo od poľovníkov. Ponuka však prevyšuje dopyt. V Rimavsko-Sobotskom regióne preto pomôže poľovníkom nedávno otvorená rozrabkáreň zveriny. So zverinou vieme o tom, že je kritická situácia, pretože ohromné škody poľnohospodárom pácha zver. Keďže mám tu priateľov, poľovníkov, ktorí stále hovoria, že nemajú kde tú zver dať, ktorú aj odlovia, my vlastne ideme robiť servis týmto poľovníckym združeniam a budeme 24 hodín denne odkupovať túto zverinu. Záujem väčších i menších firiem o spracovanie zveriny pozitívne vníma aj poľovnícka komora. Divina sa na Slovensku rozrába a vykupuje už veľmi dlho. Ale väčšinou to vykupovali menšie spoločnosti, ktoré divinu z časti alebo z väčšej časti vyvážali. Keď to začne spracovávať, respektíve už začala spracovať veľká domáca firma, ktorá má vlastnú distribučnú sieť, to znamená do každého kúta, do každého väčšieho mesta na Slovensku sa táto divina dostane. Toto je práve región, ktorý zápasí s množstvom zverí. Je to región, kde to prezverenie je značné. Tie škody zverov sú tu takisto vysoké a my potrebujeme, aby miestni poľovníci, ktorí budú musieť manažovať túto raticovú zver tak, aby sme ju dostali na únosné stavy, aby sme minimalizovali škody, ktoré spôsobuje, aby mali tú ulovenú zver kde umiestniť. Zverinu tu spracovávajú aj študenti, a to pod odborným vedením majstrov mesiarov v rámci duálneho vzdelávania. Pri tom odkoření je dôležité hlavne tento vzduch kvôli tomu, aby sa čím lepšie sa to vlastne ono nafúka, tak tým potom vlastne lepšie od tejto blany odchádza tá koža. A tým je to vlastne aj čistejšie. Potom už napríklad, ako tu vidíte, chlapcom už netreba až tak veľmi dočisťovať to meso, ako keby sme to nefúkali tým vzduchom. Tunak je celý kus, ktorý sa rozštvrtí na malé kusy. A ďalší majster im ukazuje technologický postup vykostenia a anatomické rozoberanie. Začisťujem jelene, pretože keď sa stiahnu, tak ešte tam ostanú malé chlopky, tak ich treba troška dať dole, alebo tuto začistiť trocha, aby to pekné meso čisté išlo dopredu na rozrábku, kde to vykostia. Čo je na tejto robote najzložitejšie, na čo si treba dávať pozor? Tak keď robíte s nožom, aby ste si náhodou nezarezali, lebo môže z toho byť veľký úraz. Tí chalani, ktorí vlastne sa tu vyučia, naozaj zažijú doslovne, že remeslo má zlaté dno. Ale ja im to prajem a som veľmi rád, že tu v tomto regióne, kde je vysoká nezamestnanosť, vznikajú takéto dlhodobé pracovné miesta. Je to výrazná téma, ktorá roky tu bola zanedbávaná. Ja som veľmi rád, že či už pani poslanci alebo pán minister Krajniak je ochotný načúvať tomu, aby sme zmenili aj normy. To znamená, že čo mladí ľudia jedia v jedálniach, aby sme ich prímeli k trochu zdravšiemu stravovaniu, aby bolo to stravovanie aj nutrične vyvážené. Zverina patrí medzi dieteticky vhodné potraviny a možno obohatí aj menu školských jedální. Na konzumáciu a do produktov ide iba zdravá zverina. Na vstupe už hneď bude sa kontrolovať každý kus a takisto bude to aj obliadnuté úradným veterinárnym lekárom. Máme tu napríklad Danielča Sviečková, Danielča Krk, potom tu máme jelenie mesko plece. Poľovnícka komora spustila svoju aplikáciu Predaj diviny v koži. Bola to veľká pomoc, podarilo sa nám viac ako 60 tón diviny umiestniť týmto spôsobom. Ale spracovateľský závod, ktorý vie vyrobiť finálny výrobok a umiestniť ho na slovenskom trhu, zamestnať ľudí, tu sme sa dozvedeli, že to je aj v rámci duálneho vzdelávania, teda vieme si tu kvalitných odborníkov, mesiarov vychovať, tak to je, myslím si, že absolútne geniálne spojenie týchto všetkých benefitov, ktoré takáto prevádzkareň môže danému regiónu a Slovensku priniesť.